Toto je... Dáva sa, to sa dáva dohromady, dávajú sa oni jedno tak... Dohromady. Tak polovičku vy to berete. To... Celý život sme to mali. Tak ten kopec tu, ako dostal tie... No poďme, ideme až henta, to je až dozadu, to aj tá strmina ešte ide a cez tú strminu tá dozadu. Strmina, čo na hovno? Tuto dobro my za mnou zoberem. Poďte do rychy. To nemá období, čo robíte. Toto bolo vaše? Naše celý život. Kto to videl? Kto to zameriaval toto? No toto nesedí. To len s pánom šéfom sa treba, no. Tuto bola jabloň. A tu bol odmek. Tak otrhlo nás z tej zemi. Zobrali dolu tomu susedovi. To len tam šéfovi treba, námiestky. Žale. A ako žijeme. Poďte sa. Užívali ste stále, no? Prosím. Len s ním to treba. Ale to takto nemôže byť. Ja s týmto nesúhlasím. Ako to môže byť Andokov? Ja idem dole k pamätníku. Bo tam máš čakať, no, niekoho. Toto si zober pero Mámiro asi, nie? To si nehaj pero. Dobre. Neostane meza švík tu. No toto je svedectvo prvého stupňa. To len s pánom ešte... Toto bola Andokovo. Toto za tú čerešinu. Aha. A s tým horám niečo. Lesy? Tak tie máte tak, ako ste mali, určite. Len tie sa nekolíkujú, tie sa nevytyčujú, lebo lesy sa sme mali aj spoločnú horu. Za Žliebkom. Aj tie chaty 10. Ja došikujem ministra spravodlivosti, aby ste vedeli. Tam, prosím vás, takto. Takto. A volajú vás? Tam. Na hovnom je to. A toto pokiaľ teraz má ísť. Tuto hore je kolík. Poďte ešte, keď chcete trošku. Poďte sem, prejdeme, kade to henta krížu na skalku, nebudeme sa vrácať dolu a zase autám a sa trepať tam. Teraz je to